Viktor Kokol. Tak ten ani neviem, že tu učí. A čo ty a ten Igor? Nič. Čo by malo byť? Ty si ideš s Mírom z Ladičaty? Áno. Len ešte sme sa nerozhodli, akú krajinu v krasokorčulovaní budeme reprezentovať. Čo ti šíbe, Danica? Všetky, ja neviem. Tak najskôr sa tvári, že fuj, tieto šaškárne, tane s rodičmi. Zrazu. Tak ale na začiatku ste všetci do mňa hustili, aké je slušné prijať pozvanie. No tak som ho prijala. A veď ten Igor je v pohode, nie? Tak môžeš ísť s ním, nie? To je všetko v poriadku? Pozri sa, ja na tú Stužkovú s tým Mirom pôjdem, pretože som nechcela, aby z toho celého vyšiel ako debil. To je úplne celé. A odkedy ti záleží na tom, čo si myslia ostatní? Tak pozval ma na Stužkovú. A hoci si stále myslím, že je to šaškáreň, tak tam pôjdem. Však, dobré, však. Predo mnou sa neobhajuj. Mne to nemusíš vysvetľovať. Len sa mi zdalo, že ti to akosi vadí. Vieš čo, uži si to. Možno niekto poorie pole. Však čo? Však dokedy chceš držať pás cudnosti? Do 30-ky? To je hada moja vec, nie? Však, dobre, však ja len iba hovorím, že v istom veku to pre tých chlapcov prestáva byť také magic. Dobrý. Dobrý. Niekomu to dosť dobre lepí. Tá si isto do série večeru, vidíš. Nože, čo je?